Po prvý raz sa na novej pamtrekovej dráhe v Žarnovici konali preteky. Organizátori ju takto oficiálne chceli spustiť do prevádzky. Bol to síce taký regionálny a voľný pretek, kde to bolo hlavne podporiť výstavbu tohto areálu, spropagovať túto výstavbu v tohto areálu v Žarnovici. Išlo sa to v kategóriách od detí, vlastne od ražadla od 0-4, až potom na bicykle, kde vek nie je obmedzený, čiže je to kategória muži 16+ aj dievčatá, kde sú chlapci, ktorí jazdia aj cez 40, pretože ich deti jazdia, vrátili sa k bicyklovaniu. A jediným pravidlom to bolo odjazdiť v čo najlepšom čase. Každý pretekár mal dva pokusy, do úvahy sa potom bral ten lepší čas. Na to, že to boli prvé preteky na tejto dráhe, organizátori boli zaskočení účasťou. Nezabránili sme ľuďom aj z iných miest a iných častí Slovenska prísť, ale bolo tu cez 60 pretekárov iba zo Žarnovice, čo je neskutočné na také malé mesto alebo na také mesto ako je Žarnovica. To som ja osobne veľmi rád. A bežne okolo tých 150 a viac máme pretekárov na slovenskom pohári. Hej. Takže je to na región, ako je Žarnovica, niečo neskutočné a teším sa, že robíme tieto preteky hlavne preto, aby sme objavovali talenty a deti, ktoré jazdia a majú radi bicykel, aby sa k tomu športu pridali a fakt Žarnovici je jeden z najväčších klubov Bike Racing Slovakia, ktorý sa venuje mládeži. Keďže išlo o súťaž, vzišli z nej aj víťazi. A teda v sobotu sa na novej dráhe v kategórii od 0 do 4 rokov v odrážadlách zadarilo Lukášovi Vrdíkovi zo Žarnovice. V kategórii od 0 do 8 rokov na bicykloch zvíťazil Adrian Sulan, v kategórii kolobežky sa na prvý stupienok postavil Lukáš Pacelaj, v kategórii muži od 9 do 12 rokov zvíťazil domáci Filip Repiský, v kategórii ženy 9 a viac rokov sa na stupienok s číslom 1 postavila Simona Beňová z Hrabičova. V kategórii muži 13 až 15 rokov bol v sobotu najlepší Žarnovičan Aleš Ševčík, no a v kategórii muži 16 a viac zvíťazil Pavol Balážik z Bratislavy. No, prekvapenie celkom, ale boli sme traja v kategórii, takže viac menej som jazdil s kamošom a s jedným domácim, takže bolo to pekný deň. Jasné, že som rád, že som vyhral, ale bola to domáca trať, takže už som ju mal ako tak najazdenú. A súperi, no, boli celkom kvalitní, takže som sa musel aj snažiť. Súperi boli celkom ťažkí, ale ako som to už zvládol. Bol to závod, zábava, koniec sezóny, takže samozrejme boli na stupňoch výjazdov, ale ako vyslovene nejakého niekoho vyzdvihovať. Ja som rád, že jazdili bezpečne, že nebol tu žiaden úraz a pumpová sezóna ukončila, ale väčšina našich riderov, pretekárov ešte jazdí BMX, kde ešte čakáme 2 kola majstrovstva, 4 kola majstrovstva Slovenska a takisto v Dunajskej Lužnej budú majstrovstva Slovenska v bikrose. Takže tam ideme a to je také naše gro alebo taký náš hlavný program. Pump je niečo také, čo chceme vlastne bikrose a všetky cyklistické disciplíny približiť širokej verejnosti. A preto ho aj robíme vlastne celoplošne po Slovensku.